Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. A fanúšikovia regionálnych novín My. Ochrana životného prostredia a trvalo udržateľné hospodárstvo závisí vo veľkej miere od výroby energie z obnoviteľných zdrojov. Ako prebieha tvorba zelenej energie na Slovensku? Musíme za jej odber platiť viac? Ako sa vyrovnávame s prechodom na využívanie obnoviteľných zdrojov? A čo to znamená v rámci konkrétnych projektov a investičných zámerov? Na tieto a ďalšie otázky spojené s tvorbou a využívaním zelenej energie u nás budeme dnes hľadať odpovede s hosťami, ktorými sú pán Ján Karaba, riaditeľ Slovenskej asociácie fotovoltického priemyslu a obnoviteľných zdrojov energie. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Peter Kalman, CEO a founder spoločnosti Greenlogy. Dobrý deň. Dobrý deň. A pán Michal Mašek, projektový manažér spoločnosti PV Energy. Dobrý deň. Dobrý deň. Cez Telemost sa spájame s Michalom Kaliňákom, riaditeľom a hovorcom Kancelárie Združenia miest a obcí Slovenska. Želáme dobrý deň. Prajem pekný deň všetkým. Pán Kalman, vy pracujete v spoločnosti, ktorá poskytuje svojim odberateľom zelenú energiu. Odkiaľ pochádza táto energia, ktorú poskytujete zákazníkom? Pochádza zo slovenských výrobných zdrojov. Čiže našou nejakou alebo ideou alebo hlavnou myšlienkou, na ktorej vlastne funguje Greenlogy, je výkup elektriny od slovenských výrobcov, alebo teda výhradne od slovenských výrobcov, výhradne od výrobcov obnoviteľných zdrojov a následne predaj tejto elektriny koncovým spotrebiteľom. To znamená, že my ponúkame len elektrínu vyrobenú z obnoviteľných zdrojov, žiadnu inú, a tak si môžeme akoby interne pre seba povedať, že náš energetický mix je 100% zelený. Akú majú odberatelia záruku, že táto energia je naozaj zelená? Sú to akoby dve roviny. Prvá rovina je zákonná. Legislatíva predpisuje, akým spôsobom sa deklaruje zelená elektrina. Sú to tzv. Záruky pôvodu, ktoré tí výrobcovia automaticky dostávajú a môžu ich potom ďalej prevádzať na dodávateľa, ktorý vykúpil elektrinu, a ten následne môže prevádzať na svojich koncových spotrebiteľov. Čiže je tu evidencia, ktorá sa vedie v spoločnosti OKTE a dá sa akoby dokonca podľa EIC kódu dopátrať, že na tento EIC kód bola uplatnená záruka pôvodu. To je jedna rovina. Druhá rovina je, že ten náš biznis máme veľmi transparentný, čiže my tým klientom vyslovene komunikujeme, aké typy zdrojov, aj kde sú regionálne umiestnené, im vlastne predávame. A tým sa snažíme vystúpiť z nejakej anonymity a dať tým zákazníkom pocit, že presne vedia, čo podporujú. Že to nie je len niečo, že dávam za niečo peniaze a je to proste imaginárne, a je to len marketing alebo nejaký greenwashing. I naši klienti presne vedia, ktorý zdroj to pre nich vyrobil, čiže keď, ja neviem, idú niekam na výlet, tak si môžu povedať, aha, tak táto elektráreň vyrobila pre nás našu elektrinu. A tým sa snažíme vlastne budovať ten vzťah k tým obnoviteľným zdrojom takýmto spôsobom. Pán Karaba, jedným z takýchto zdrojov je aj veterná energia. Môžeme sa pozrieť na to, že ako sa na Slovensku využíva veterná energia na tvorbu elektrickej energie? Áno, jasné. Ja len úvodom chcem povedať, že Slovenská asociácia fotovoltaického priemyslu a OZE vlastne zastupuje v súčasnosti všetkých väčších, alebo teda najväčších investorov a developerov veterných elektrární. Takže venujeme sa vlastne ako profesionálne združenie práve podpore záujmov alebo podpore vôbec výroby. Žiaľ, na Slovensku sme troška sa pomýlili aj v tej energetickej politike. Ešte pred 10 rokmi, kedy sme ako Slovenská republika si nastavili nejaké ciele, že koľko chceme mať akých zdrojov, aj v čo sa týka obnoviteľných zdrojov, a už teraz sme mali mať pomerne veľa veterných elektrární. Nemáme. Nie je to preto, lebo
ich nepustili do siete a v podstate preto sa nemohli ani budovať. V súčasnosti máme len 4 veterné turbíny na západnom Slovensku a vyrábajú v podstate 3 MW výkonu. O prijatím vlastne nového tzv. Národného energetického a klimatického plánu, ktorý bol schválený v roku 2019, tak aj v tejto rovine sme sa posunuli. Slovenská vláda si naplánovala a my sme to aj prijali s dosť veľkou takým nadšením, že do roku 2030 tu budeme mať až 500 MW veterných elektrární, čo znamená okolo 100 až 150 veterných turbín. Takže ten rozvoj sa tu bude diať a je na nás všetkých, vlastne, aby sme ten rozvoj dokázali nejakým spôsobom uchopiť, podporiť, aby ten rozvoj bol zmysluplný a aby to nakoniec presne pocítili ako benefit aj tí obyvatelia a aj samosprávy. Čiže tie pozitíva veterné energie sú aké pre Slovensko a pre Využívanie veternej energie je v súčasnosti najlacnejším, celosvetovo najlacnejším zdrojom elektriny, nielen obnoviteľným, ale najlacnejším zdrojom elektriny. V podstate v súčasnosti už veľa štátov Európskej únie má pomerne veľký podiel veternej energie, na Slovensku teda nemáme. Máme tu nejaké podmienky, nemáme ich nejaké nadmerne, nejaké zásadne veľké tie podmienky, ale máme tu dostatočne veľké, aby sme ich mohli rozvíjať. Určite sú benefity v podobe veľmi čistej energie, keďže veterná energia má jednu z najnižších uhlíkových stôp zo všetkých zdrojov. Určite sú tu benefity v podobe spolupráce so samosprávami. Veterné elektrárne sa budujú väčšinou mimo osídlených oblastí, kde sa dá rozvíjať sa nejaká infraštruktúra, ktorá súvisí s tými veternými elektrárňami. Je tu príležitosti na pracovné miesta, na podporu rozvoja samosprávu. Takže máme tu akože pomerne zásadné benefity. Plus nehovorím o tom, že napríklad v Rakúsku tam sa umožňuje aj, aby bežní obyvateľia investovali do takýchto parkov alebo teda veterných elektrární a podielali sa vlastne na tej výrobe zelenej elektriny pre seba samých, lebo to potom spotrebovajú u seba v komunite alebo v nejakej dedine napríklad. Takže takých príkladov už je v Európe pomerne veľa. Pán Mašek, vy v spoločnosti sa venujete zase geotermálnej energii. Môžeme divákom takto na úvod povedať, že čo všetko, čo to je tá geotermálna energia, to možno vedia, ale čo všetko tam patrí? Tak veľmi zo základu geotermálna energia, tak ako vyplýva z názvu geotermálna, je teplo zeme. Teplo zeme je základ využitia tejto energie, ale na jej využitie sa využíva médium, v tomto prípade je to voda. Ako nejaké základné prejavy tejto energie poznáme napríklad gejzíry alebo horúce pramene, ktoré sa už tisíce rokov využívajú na rekreáciu, na liečebné kúpele, na spracovanie potravín. A v poslednú dobu, nejakých 100 rokov, sa geotermálna energia využíva už aktívne aj na priemyselnej úrovni pre výrobu a dodávku tepla. A posledných niekoľko desaťročí sa začína využívať efektívne na výrobu elektrickej energie. Pán Kaliňák, už tu párkrát odznela spolupráca so samosprávami alebo jednotlivé slovenské regióny, takže aj pre vás na úvod taká otázka. Aké sú pozitíva využívania zelenej energie v jednotlivých regiónoch Slovenska a prípadne na akej sú v súčasnosti úrovni? Tie pozitíva sú tak ekologické, aj v podstate ekonomické, ale aby sme nepokračovali v diskusii alebo v frázach, treba si uvedomiť, že Slovensko je typická vidiecká krajina. Zo všetkých miest a obcí na Slovensku máme až 96% samospráv a práve to prírodné bohatstvo, ktoré máme k dispozícii a ten obrovský priestor a územie, ktoré je vo forme vidieka a dedín, poukazuje práve na to, že prírodné krásy, príroda ako taká a všetko, čo nám ponúka, je možné využiť tak vo vzťahu ku energetike, ako aj vo vzťahu k cestovnému ruchu. A práve toto dnešné podujatie, ktoré je za účasti
teda zástupcu z MOSu, ktorého členom je 96% samospráv, a na druhej strane účastníkmi sú páni z konkrétnych firiem, dokazuje, že ak túto tému chceme povýšiť a urobiť z príležitosti využitý potenciál, tak je to možné iba za účasti a permanentnej diskusie sociálnych partnerov, pretože v téme, ako je energetika, neexistuje konkurenčné prostredie medzi samosprávou a súkromnými firmami, akurát ju musí sprevádzať spoločná snaha využiť to, čo nám dáva príroda v prospech toho, čo potrebuje obyvateľ, občan ako konečný užívateľ výhod. Áno, na konkrétnu prípravu projektov sa ešte pozrieme. Teraz ešte sa opýtam pána Kalmana. Hovorili sme o pozitívach. Ale zase druhá vec je, sú poplatky, ktoré platia aj koncoví užívatelia, ktoré sú častokrát vyššie. Takže prečo by sme mali za zelenú energiu platiť viac? Veď každá domácnosť aj firma už prispievajú na chod obnoviteľných zdrojov energie. Ja si nemyslím, že by sme mali platiť viac, ani nevidím dôvod, prečo by sa malo platiť viac. Je to možno nastavenie nejakých produktov a služieb, čiže nemusí to byť napríklad platba za zelenú elektrínu, ale za nejakú službu, ktorá je s tým spojená. V každom prípade elektrína je burzová komodita, to znamená, že je úplne jedno, či je jadrová, alebo je uholná, plynová, obnoviteľná. Jednoducho trh určuje cenu. To znamená, že áno, možno sú krajiny, kde je to povedomie alebo uvedomenie tej populácie už tak veľké, že sú ochotní si radšej priplatiť za ekoprodukt, čo je v tom prípade zelená elektrina je ekoprodukt, ale potom sú krajiny ako Slovensko, kde ľudia riešia ako častokrát proste elementárne problémy, a v tom prípade ten zákazník určí tú hranicu, ktorú je ochotný zaplatiť. Čiže ak je vlastne tá cena určená na burze a zákazník si povie, že zaplatí len toľko, no tak ten, kto ponúka zelenú elektrínu, nemá dôvod ju ponúkať drahšie, pretože by ju nepredal. Hej. Tí klienti sa pozerajú aj na to ekohľadisko, ale pozerajú sa aj na tie peniaze, lebo to je niečo, čo denne pociťujú, hej, v tej svojej peňaženke. Pán Mašek, môžete aj vy prípadne sa vyjadriť k tejto otázke, pretože aj keď vy v podstate skôr sa zúčastňujete na projektoch vo využití geotermálnej energie. Áno, my z pohľadu developera sme v pozícii, kde hľadáme a realizujeme projekty pre využitie geotermálnej energie, konkrétne na výrobu elektrickej energie. Samozrejme, evidujeme, a keby som povedal niečo iné, bolo by to klamstvo, elektrina z geotermu je drahšia ako priemerná elektrina a vyžaduje si istú formu podpory. Táto podpora je dosiahnuteľná nie len zo slovenských zdrojov, ale z európskych zdrojov, ktoré sú vyslovene cielené na dekarbonizáciu priemyslu a na dekarbonizáciu výroby elektrickej energie a tepelnej energie. Samozrejme, aby sme dosiahli také ciele, aké sme si zaujali, tak je potrebná istá podpora aj zo strany štátu. Je známe, že čo sa týka podpory výroby elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov, z uhlia a z jadra, tak táto cena, respektíve náklady, sa premietajú aj v koncových cenách všetkých spotrebiteľov elektrickej energie. Je to vo forme TPS, ktorá je aj aktuálne témou vo vláde a snažia sa teda nejakým spôsobom zredukovať tieto poplatky pre koncových užívateľov, čo ale na druhej strane, aspoň z pohľadu teda výroby energie z geotermálnych zdrojov, môže byť kontraproduktívne. Pán Karaba, už sme začali o tých projektoch. Čo to vlastne znamená vo vašom prípade využívať veternú energiu v rámci konkrétnych projektov alebo investičných zámerov? Veterná energia je v podstate po solárnej energii pomerne veľmi dostupný zdroj. To znamená, že ale je dostupný v tom zmysle, že musíte si veľmi dobre zvážiť, kde tá veternosť je dostatočne vysoká na to, aby sa oplatilo tam stavať nejakú veternú elektráreň.
Na to slúži sofistikované meranie vetra, veľa, veľa modelovania za tým. To znamená, že na to, aby vlastne vznikol takýto projekt, tak je potrebné pomerne veľa expertov, pomerne veľa rôznych činností a trvá to aj dlhší čas. Jednu z najdlhších častí toho procesu prípravy je aj environmentálne posudzovanie, teda posudzovanie vplyvu na životné prostredie, kde samozrejme veterné elektrárne môžu mať aj negatívne vplyvy na životné prostredie a tam je dôležité, aby sa vlastne už dopredu vedelo, alebo aby bol ten, kto pripravuje ten projekt a investor dostatočne skúsený, aby vedel, že to umiestnenie toho projektu musí už dopredu mať nejaké medze, nejaké limity a musí sa pripraviť na to, že proste sú tam nejaké environmentálne kritéria, ktoré treba dodržať. Takže tá príprava projektu v každom prípade je pomerne náročná vec. Závisí od mnohých aj rôznych partnerov, napríklad aj od samospráv, pretože jedným z prvých partnerov je práve samospráva, kde musí byť od začiatku nejaký konsenzus a súhlas, aspoň predbežný, že teda taký projekt tam môže vzniknúť. A potom už je vlastne zase to posudzovanie a to povoľovanie je aj na strane štátu, konkrétne vlastne úradov, ktoré riešia hlavne teda to posudzovanie vplyvu na životné prostredie. Tretím partnerom je distribučná sústava, kde sa zase pripája ten projekt, bez toho by takisto vlastne nevznikol ten projekt, takže s tým sme mali doteraz pomerne veľký problém, keďže tu sme mali stop stav, ktorý trval vyše 7 rokov a zase ten stop stav bol vlastne vyprodukovaný štátom, pretože ho zaviedla štátna prenosová sústava. Tento rok sa podarilo ten stop stav aspoň čiastočne zručiť, dostali sme nejaký limit na pripájanie nie len obnoviteľných, ale aj hociakých iných zdrojov, takže to je veľký, veľký posun. A hodnotím to pozitívne a teraz ide aj o to, ako teda dokážeme naplniť tieto rôzne naše plány a ciele a čo najefektívnejšie, najrychlejšie a aby to malo aj teda zmysel pre všetkých tých partnerov, ktorí v tom projekte figurujú. Pán Kaliňák, toto je možno aj otázka pre vás, alebo určite otázka pre vás, čiže, lebo tá spolupráca so samosprávou je životne dôležitá, dá sa povedať. Pozrime sa na ten výber lokalít, teda viete aj vypovedať, že podľa akých ukazovateľov sa vyberajú lokality, alebo plánujú, že niekedy by v budúcnosti mohlo práve na tomto území niečo také vzniknúť, napríklad veterný park, alebo iná výroba zelenej energie? Pravidla je to diskusia a rokovanie medzi samosprávou a zastupiteľstvom, ktoré schváľuje územný plán a rovnako aj vo vzťahu k investorom, ktorí majú záujem alebo si takúto lokalitu vytipovali. Ten jeden z prvých predpokladov pre vytipovanie lokality je práve dostupnosť tohto územia, ako aj splnenie všetkých kritérií, ktoré sú z hľadiska environmentálnej legislatívy pomerne prísne. To znamená, že skôr môžeme povedať, že samospráva je atakovaná alebo dotazovaná potenciálnymi investormi, ktorí si sami vopred zadefinujú lokalitu, v ktorej by vedeli ísť s takouto finančne pomerne náročnou investíciou. Na druhej strane je to už ale aj to, čo povedali predrečníci, vecou aj politickej dohody v zastupiteľstve, do akej miery územný plán ako ten základný územnoplánovací dokument a strategický dokument z hľadiska plošného a funkčného využitia územia dovolí takéto investície tak, aby nedochádzalo k prípadným environmentálnym záťažiam, alebo aby sa to neodzrkadlilo na preukázateľnej zníženej kvalite života ľudí alebo firiem, ktoré budú fungovať v blízkosti, napríklad v tých zónach, ktoré sú určené na stavebníctvo, ktoré sú určené na priemyselné areály alebo priemyselné zóny. To znamená, že toto musí byť tiež výsledok dialógu politických orgánov samosprávy, ale tomuto dialógu častokrát predchádza práve aktivita potenciálnych investorov, ktorí si už podľa svojich kritérií zadefinujú túto lokalitu. Takže presne by som nedokázal ani pri tej najlepšej vôli povedať, do akej miery samosprávy chodia po svojom území a idú vytipovať takéto lokality a hľadať investorov. Skôr by som odpovedal z opačnej strany, že samosprávy sú tie, ktoré majú otvorené dvere k tým, ktorí majú záujem investovať v tomto segmente a v tejto oblasti, v ich prostredí a na ich území.
Takže je to dlhodobý proces. Pán Karaba chce doplniť k tejto otázke? Územné plánovanie je pomerne taký zásadný proces. Uvediem len príklad zo zahraničia, kde najmä teda v krajinách západnej Európy tie samosprávy sú už o mnoho aktívnejšie a už vlastne dopredu, lebo rozumejú tomu potenciálu, čo tam majú, majú to zmapované, a jednak rozumejú aj viac tej obnoviteľnej energii a tej výrobe, takže aj tie benefity už si dokážu celkom dobre nastaviť a zhodnotiť. Takže aj pri tom územnom plánovaní oni vlastne už pozerajú dopredu a už dopredu určujú, nie samozrejme všade, ale sú pomerne veľmi pekné príklady samospráv, ktoré už dopredu si vlastne určia, že časť územia je prípustná funkcia, napríklad výstavba obnoviteľných zdrojov. A potom na základe toho napríklad robia aj nejakým spôsobom výberový proces, ktorý priláka takéhoto investora a ten investor zase má už potom istotu, že je tam už ten tá predbežná dohoda, ten konsenzus a pre neho je aj tá investícia menej riziková. To znamená, ten celý ten projekt sa môže hýbať rýchlejšie dopredu a rýchlejšie sa tí partneri dohodnú vlastne. A toto je niečo, čo na Slovensku podľa mňa ešte úplne nefunguje. A možno čas výnimkám, neviem, možno pán Kaliňák presne vie, že kde sa také niečo deje, ale my to vidíme ako pomerne niečo, čo by bolo ako naozaj dobre vidieť aj na Slovensku, aby aj samosprávy začali rozumieť tomu, aký je ten potenciál využitia, aké sú tie výhody pre nich a vedeli si to nejakým spôsobom kvantifikovať a aj preniesť vlastne do územného plánovania. Vidíme, že teraz sa ide meniť aj legislatíva, že sa začína prenášať väčší význam na územné plánovanie, ako tomu bolo doteraz. Takže myslím si, že to je aj správna doba na to, aby sme aj takúto tému otvorili. Pán Kaliňák, chcete reagovať na... Je pravda, že v tejto chvíli pomerne často nahlas skloňujeme stavebnú legislatívu, ale nikto z nás dnes nedokáže povedať, v akom stave bude a hlavne, kedy bude účinná a aká bude textácia zákona. Aj preto Združenie miestobyvateľov Slovenska prichádza už v relatívne krátkej dobe s tým, aby sme mohli predstaviť rýchlu novelu, poslaneckú novelu stavebného zákona, kde je 7, 8, 9 tých kľúčových priorít, ktoré najviac trápia samosprávy. A to práve preto, aby sme neriskovali okrem iného aj spomalenie investičnej činnosti, čo sa očakávame pri spomalení eurofondov práve kvôli zmenám v legislatíve. Druhá vec, na ktorú chcem a musím zareagovať, je presne to, čo povedal pán Karaba vo vzťahu k osvete. A tu sa ukazuje, že to, čo dnes najviac všetci potrebujeme, je to, že pôjde vonku s niečím, čo nikto nebude môcť chápať ako reklamu, ale ako prezentáciu pozitívnych dopadov, ako predstavenie tých riešení, ktoré sa reálne osvedčili, ktoré sú užitočné a sú aj udržateľné. A možno práve toto povzbudí aj ďalšie samosprávy k tomu, aby samotnú tému energetiky a riešenie problémov s klímou brali ako bežnú súčasť svojich rozhodovacích procesov a každý takýto príklad, ktorý pôjde vonku smerom k ostatným samosprávam a poukáže na to, že na začiatku bol problém, ale na konci je riešenie, ktoré vám odporúčame, by mal byť vnímaný nejako reklama samospráve alebo propagácia firmy, ktorá to so samosprávou urobila, ale skôr ako to, čo mimoriadne potrebujeme, a to je prejav všestrannej spoločenskej zodpovednosti, aby sme sa prestali hrať na verejný sektor a privátny sektor, lebo v oblasti klímy a energetiky sme úplne všetci na tej istej lodi. Ďakujem. Áno, pán Kalman bude reagovať a zároveň by som aj takú podotázku doplnil ešte aj pre vás, prípadne potom pre pána Mašeka, že vlastne hovoríme o zelenej energii, spomenuli sme veternú energiu, že čo všetko do tej zelenej energie patrí a čo u nás na Slovensku sa tak vyrába, aby si to diváci vedeli aj lepšie predstaviť. Dobre, čiže než prejdem teda k tejto otázke, tak ja len takú malú poznámku, že áno, je veľmi kľúčové, akým spôsobom sa to komunikuje a je veľmi kľúčové, aby sa osveta rozvíjala. Dnes tá osveta chýba a bohužiaľ práve z tej politickej sféry dochádza dosť často k takej akoby dehonestácii obnoviteľných zdrojov, pretože tá debata sa v poslednom čase zúžila len na to, koľko stála tá podpora. Čiže nikto sa nesnaží nejakým spôsobom kvantifikovať, aký bol ten užitok. Ja teraz nepopieram, že tam došlo častokrát k nejakým akoby úplne nečistým alebo netransparentným transakciám. Áno, však proste tú podporu dojednávali politici, čiže proste je to dielo bohužiaľ politikov.
Ale to, že tu dneska máme nejaký podiel obnoviteľných zdrojov, má aj pozitívny dopad napríklad v tom, že je proste menej emisí, že to životné prostredie je v lepšom stave, že dnes sme možno v rámci Európskej únie vnímaní ako krajina, ktorá má energetiku na výrazne akoby bez, má nízkoemisnej strane toho spektra, ako sú iné krajiny. Čiže treba hovoriť aj o tých benefitoch a nielen o tom, že je to zlé, stalo to toľko peňazí, lebo to síce stalo veľa peňazí, ale podľa mňa sú to veľmi dobré a účelne vynaložené peniaze, lebo to vo finále prinieslo ten efekt v tom životnom prostredí. A čo sa týka tej druhej otázky, tak aktuálne v podstate podiel obnoviteľných zdrojov na Slovensku je myslím, že nejakých 17-18%, čiže ten nejaký svoj interný cieľ, ktorý sme mali, sme zatiaľ naplnili. Asi najrozšírenejším zdrojom s najväčším výkonom sú vodné elektrárne, keďže máme v podstate Váskú kaskádu, máme tu veľa takých tých väčších vodných diel, Gabčíkovo napríklad. Potom sú tu biomasové elektrárne, to sú elektrárne, ktoré, alebo teda vlastne to sú akoby kvet zdroje, ktoré vyrábajú primárne teplo z biomasy, to znamená drevné štiepky, drevného odpadu a sekundárnym produktom tej výroby tepla je aj výroba elektriny. Čiže toto sú akoby vysoko efektívne výrobné zdroje, lebo vyrábajú viac akoby komodít ako len jednoúčelové zdroje. Potom tu máme samozrejme, že pomerne rozšírené fotovoltické zdroje, máme tu bioplynové stanice, to sú vlastne elektrárne, ktoré vyrábajú elektrinu spaľovaním bioplynu, ktorý vzniká rôznymi procesmi fermentácie v nádržiach, to sú, ja neviem, odpad z poľnohospodárskych družstiev, hnoj a tak ďalej, odpad spáleníc. Na vlastne na poslednom mieste zatiaľ teraz stojí ten vietor, ktorý je momentálne, ako hovoril pán Karaba, tak nejako odsúvaný, ale len pre porovnanie napríklad ten výkon, ktorý Slovensko má, tých 500 MW, o ktorých hovoril, zhruba zodpovedá jednému bloku jadrovej elektrárne. Hej? Čiže je ten výkon naozaj veľký a má to potenciál. A potom sú tu nové veci, ako napríklad predstavuje pán Mašek, čo je vlastne geotermálna energia. Potom sú tu rôzne elektrárne typu ZEVO, ktoré vyrábajú elektrínu spaľovaním odpadu a tak ďalej. Čiže tých možností je tu veľa, ale momentálne sa asi najviac proste investuje do tej fotovoltaiky, lebo to je niečo, čo okrem firiem vedia používať aj domácnosti na strechách, firmy a tak ďalej, lebo je to pomerne dostupné, je to jednoduchá inštalácia, čiže od výstavby alebo od objednávky po výstavbu ubehne, ja neviem, pár dní alebo možno pár týždňov, ešte v porovnaní s nejakou veľkou bioplynovou alebo jadrovou elektrárňou, čo vlastne dneska vidíme práve pri tej výstavbe 3. a 4. bloku, je z toho už, by som povedal, taká proste nekonečná mydlová opera. Možno taká podotázka, ale dáme najprv pánovi Mašekovi priestor. Vlastne geotermálna energia je tým pádom tiež považovaná za obnoviteľný zdroj. Dá sa to tak povedať? Je to absolútna pravda. Z môjho pohľadu zaujatého je geotermálna energia jeden z najlepších obnoviteľných zdrojov, ktorý máme k dispozícii. Ja ešte podotknem, že sme začali tak trochu nešťastne z tej strany cien energii a cien elektriny. A to je vlastne téma, na ktorú sa ľudia veľmi pozerajú a kvôli ktorej sú nešťastní. Ale treba sa pozrieť na tú druhú stranu. Prečo tie obnoviteľné zdroje robíme? Klimatická situácia nie je momentálne najlepšia. Na to sa zhodujú veci z celého sveta jednoducho. A je potrebné, aby sme využili tie možnosti, ktoré máme z obnoviteľných zdrojov. A aby sme začali vyrábať energiu, ktorá je naozaj čistá a bezuhlíková, pokiaľ je to možné. A geotermálna energia je jedným z najlepších zástupcov bezemisnej výroby, aj elektriny, aj tepla, nakoľko v systémoch tzv. ORC, organické Rankinové cykly, čo sú binárne elektrárne, je výroba a produkcia elektrickej energie úplne bezemisná. Existuje niečo ako LCA, čo je Life Cycle Assessment. Je to hodnota, ktorá porovnáva výrobu skleníkových plynov, respektíve CO2, na nainštalovaný, teda na vyprodukovanú kilowatt hodinu. Toto hodnotenie hovorí o CO2, ktoré vzniká už vo výrobe materiálov,
v doprave, vo výstavbe, v prevádzke, v údržbe a v likvidácii konkrétneho zdroja. Geotermálna energia má túto hodnotu najnižšie zo všetkých obnoviteľných zdrojov. Taktiež treba podotknúť, že je to elektrina typu baseload, alebo teda základný zdroj, ktorý dokáže vyrábať elektrickú energiu počas celého dňa. Na rozdiel od fotovoltaiky a vetra je to naozaj veľmi stabilný zdroj, ktorý možno využívať dlhodobo aj na vyrovnávanie odchyliek. Čo sa týka samotnej investičnej ceny alebo investičných nákladov, je o niečo vyššia ako zdroje, ktoré poznáme bežne, ale tá výroba je oveľa efektívnejšia. Pokiaľ by sme povedali, že fotovoltaika dokáže vyrábať 1700 hodín v roku, Jano, opravo ma prosím ťa, ak som mimo, dajme tomu 1700 hodín v roku, geotermál dokáže vyrábať viac ako 8000 hodín v roku. Toto je jedna vec, na ktorú by som chcel poukázať. Stále sa hovorí o nainštalovaných megawatoch, aj podpora je vždy o nainštalovanom megawate, ale je naozaj dramatický rozdiel v tom, či ten jeden nainštalovaný megawatt vyprodukuje 1500 megawatt hodín alebo 8000 megawatt hodín. Ďakujem. Môžeme sa teraz pozrieť aj na, nazvem to, mýty, alebo nejaké negatíva, alebo názory, ktoré panujú medzi ľuďmi vlastne ku každej z týchto druhov energií zelenej výroby. Sú medzi ľuďmi rôzne fámy, že prečo je to zlé a prečo napríklad veterná energia, že je tam veľký hluk. Tak pán Karaba, môžeme začať u vás. Pozrime sa na nejaké mýty spojené s využívaním veternej energie, prípadne ich môžete skúsiť aj nejako opísať. Možno uvediem taký, tak asi všetci poznajú, že veterné elektrárne zabíjajú vtáky. To je taký základný. Nemusí to byť mýtus vôbec, práve že. Ale ak sa to povie tak, že každá veterná elektrárne zabíja vtáky, tak to mýtus určite je, pretože to neplatí v žiadnom prípade takýmto spôsobom. Pokiaľ sa veterné elektrárne umiestňujú do území, ktoré sú mimo nejakých migračných koridorov vtákov alebo nejakých vtáčich území, dokonca aj tam je ešte veľký rozdiel, že aké typy vtákov tam žijú, pretože tá veterná elektráreň je umiestnená vo výške 150 metrov a tam sa bežné vtáky ani nelietajú. Tam naozaj lietajú, že vtáky, ktoré sa vedia presúvať, migrujú na dlhé trasy napríklad, tak vôbec nie je tento negatívny efekt žiadnym spôsobom viditeľný, respektíve ani sa neprejavuje. Veľmi dobrým príkladom toho sú práve aj štúdie, respektíve skúsenosti z Rakúska, kde tie elektrárne teraz vlastne majú po celom Burgenlande a Niederösterreichu. A tam sme mali experta teraz nedávno na jednom workshope, ktorý jednoznačne povedal, že dobre umiestnenie veterná elektrárne žiadnym spôsobom nezabíja vtáky a určite nie že nejakým masívnym. Dokonca skúsenosť je taká, že vytvorí určitý ako keby skoro až biotop tam a podporuje rozvoj aj fauny v tomto regióne. A druhý taký základný možno, že sú hlučné tie elektrárne, tak to áno, to určite keď stojíte pri tej elektrárni, tak vidíte, že keď sa točí, tak proste vydáva hluk. Ale je veľký rozdiel, kde stojíte, pretože pri štandardoch umiestňovania veterných elektrární celosvetový štandard je, že minimálne 500 metrov od najbližšieho obydlia. V Nemecku majú troška ešte prísnejší štandard. My sme vlastne si robili takú štúdiu, kde keď to je umiestnené od 800 do 1000 metrov, tak tam hluk vôbec nie je počuť, vôbec. Jednoducho, tá elektráreň v tej danej území a v tom danom tej vzdialenosti proste neprodukuje hluk, nedostane sa ten hluk. O to viac, že v súčasnosti sa už využívajú technológie, ktoré sú úplne inde, ako čo viem, pred 10 rokmi, pretože sa stavajú obrovské veterné elektrárne, ktorých výkon jednotkový je, že 5 alebo 6 MW, sú umiestnené vysoko a majú veľké lopatky a tým pádom sa točia pomalšie, pretože im tá rýchlosť stačí na to, aby vyprodukovali ten výkon. O to menej hluku vlastne produkujú tieto elektrárne. Takže aj tento aspekt vlastne výroby veternej energie už ďaleka nie je v tej pozícii, ako predtým, ako si ľudia myslia. A my to radi vysvetlíme, samozrejme každému, ale teda samozrejme to sú tie
také tie základné informácie. Pán áno. Som mal doplniť, tak tu presne taká nejaká naša slovenská paranoja, že myslím si, že minimálne teda v našom blízkom okolí, dobre, to Rakúsko napríklad, je krajina, kde tá populácia celkovo je mentálne úplne niekde inde v oblasti ochrany životného prostredia a toho, ako sa na to pozerajú. Hej. A my dnes ideme otvárať diskusiu o tom, či to je alebo nie je dobré mysl životného prostredia. Pritom je tu niekoľko príkladných benchmarkov pre nás, kde tie krajiny vyriešili. A ak neveríme treba z tej situácie v Rakúsku alebo proste severské krajiny, hej, Nemci, proste tí ľudia, tam sú zelené strany vo vládach, hej, čiže nemyslím si, že teraz má zmysel celý ten proces zdržovať tým, že ideme znova sa na to postaviť a teraz znova sa to pozerať, či to je alebo nie je správne, lebo niekde to už vyriešili za nás a to, že tí ľudia majú úplne inú, ako by hovorí, mentalitu v tomto smere, je pre nás zárukou, že to proste urobili dobre, hej, čiže nebuďme častokrát papežskejší ako papež. A to sa týka niektorých možno aktivistov, ktorí voči tomu vystupujú, pretože je to vec, ktorá sa presne, ak sa dobre umiestní, hej, nie je tam ten hluk, nie je tam nejaký stroboskopický efekt a tak ďalej, všetko sa dá vyriešiť, samozrejme. Ale bioplynové elektrárne, aj pri nich je takáto diskusia? Samozrejme, že bioplynové elektrárne, je to zase lokalita od lokality. Štandardne sa tie bioplynové elektrárne stavali pri poľnohospodárskych družstvách, ktoré takisto boli postavené ďalej od lokality, lebo predtým tam neviem, bol smrad, smaštálne hnoje a tak ďalej. To, že to družstvo bolo postavené relatívne ďaleko od obydlí, ale medzi tým sa tá obec rozrastala smerom k tomu družstvu, predsa nie je problém toho družstva. Hej? To je problém toho, akým spôsobom sa diala tá výstavba. Ďalšia vec je, že toto sa takisto dá nejakým spôsobom akoby odstrániť. My napríklad vykupujeme niektoré zdroje, kde dokonca tie obce majú akoby obchodný podiel priamo v tých spoločnostiach. To znamená, že tá komunita sa s tým nejakým spôsobom zžila. Mal som predčasom nejakú diskusiu, kde sme sa bavili o seneckej skládke, tak čo je lepšie? Smrad hnívúceho odpadu na skládke alebo potenciálne teda jeho zhodnotenie v bioplynovej stanici. Hej. Čiže je to presne o tom, že ak chcete, tak si ten problém nájdete. Ale ak dokážete sa na to pozrieť pragmaticky, tak si myslím, že tie benefity prevažujú nad tými nevýhodami. A hlavne sa nemalo stať, že vám niekto postaví bioplynovú stanicu vedľa vášho domu. Tam takisto platia nejaké zóny a tak ďalej. Pán Kaliňák, chcete aj vy reagovať k tejto téme, o ktorej hovoríme, o tých vlastne negatívach, ktoré medzi ľuďmi panujú k týmto zeleným zdrojom energie? Možno sa to v skutku oplatí iba zhrnúť tak, že všetci produkujeme odpad, každý z nás je povinný platiť daň, alebo teda poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, ale najradšej by sme boli, ak by tá skládka bola u susedov a nie u nás. Ale každý má paradoxne niekoho suseda, takže tá skládka niekde musí byť. To znamená, že v tejto chvíli, ak chceme aj tieto mýty rozbiť, tak jediná cesta je ozaj iba šíriť osvetu a vyzvinúť vonku tých prvých pilotov, ktorí ukázali, že to nadšenie bolo sprevádzané výsledkom tak ekonomickým, sociálnym, ako aj environmentálnym. Tu už dnes nič iné nezabere, ani chemické vzorce, ani excelovské tabulky, iba ukázať na konkrétnych príkladoch, ako sa tá krajina dokáže vďaka tomuto posunúť. Čím neskôr tá diskusia príde, o to skôr budeme svedkami ďalších mýtov, ktoré sa budú medzi ľuďmi skloňovať iba práve preto, lebo občas je pred voľbami a potom zrazu je po voľbách a touto tému si vlastne sami urobíme iba problém. A čo je najhoršie, my si musíme uvedomiť, že na Slovensku máme až 48% ľudí, ktorí žijú v prihraničí a to už dávno nie sú ľahké víkendové nákupy, ale schopnosť porovnávať to, čo je u nás a to, čo je u susedov. A možno práve to dokáže vytvárať ďalší tlak na verejné rozhodnutie, ako je možné, že to bolo v dedine v Poľsku, v meste v Maďarsku alebo v susednom Rakúsku a prečo je problém u nás. Takže toto je jeden zo spôsobov, ako diskusiu vecne otvárať, ako ukazovať prstom na konkrétne už zaužívané riešenia a nedať priestor novým falošným mýtom, ktoré na konci dňa spôsobia iba stratu času a stratu našej konkurenčnej výhody v tomto segmente.
Keď sa pozrieme už na realizované projekty, pán Mašek, vaša spoločnosť realizuje geotermálne elektrárne, ak dobre hovorím, v Žiari nad Hronom a v Prešove. Tak pozrieme sa na to, ako to funguje na princípe geotermálnej energie. Spôsob výroby elektrickej energie z geotermálnych zdrojov na Slovensku, tak ako to plánujeme realizovať my, bude fungovať prostredníctvom spomínaných ORC, binárnych elektrární, organických Rankinových cyklov. V prvom rade je potrebné identifikovať miesto, kde je potenciál na využitie geotermálnej energie. Ideálne miesto je také, ktoré má najvyšší tzv. Geotermický alebo teplotný gradient, to je stúpanie teploty s hĺbkou, ktoré je mimochodom na Slovensku vyššie, ako je svetový priemer. A taktiež táto oblasť by mala mať v podloží, v istých horninách, obsiahnutú aj vodu. A my sme takéto dve oblasti identifikovali, je to práve Žiar nad Hronom a Prešov, v ktorých sa tieto geotermálne kolektory, to sú priepustné horniny, vápence, dolomity, ktoré obsahujú obrovské masy vody, sa tam nachádzajú a sú v hĺbkach niekde okolo od 3 do 4 km. To vieme vďaka realizovaným prieskumom, vďaka dátam, ktoré sme zozbierali zo štátneho geologického inštitútu a vďaka veľmi komplexným vyhodnoteniam, ktoré robili naozaj svetoví špičkoví odborníci. Keď máme identifikovanú oblasť, potrebujeme realizovať vrt. Momentálne sme vo fázi, kedy riešime EIU, teda štúdiu vplyvu na životné prostredie. Po EIU budeme môcť realizovať prvý vrt. Prvý vrt bude siahať do hĺbky približne 4 km. Tento by mal potvrdiť existenciu geotermálneho kolektora, ktorý je zatiaľ predpokladaný, a teplotu. Teda budeme mať potvrdenú teplotu a prietok, ktorý teda nejakým spôsobom už očakávame. Ako náhle vieme ťahať túto horúcu vodu zo zemského podložia, predpokladáme okolo 140 stupňov už na povrchu, tak táto voda vo výmenníku tepla bude túto energiu alebo teplo odovzdávať v ORC elektrárni tzv. Pracovnej tekutine, čo je tekutina, ktorá má nižší bod tvaru ako voda. A vďaka tomu sa táto tekutina oveľa rýchlejšie odparí a vytvorí vyšší tlak. Tento tlak roztáča turbínu, tá otáča generátorom, generátor produkuje elektrickú energiu, tá môže ísť do siete. Geotermálna voda, ktorá odovzdá svoje teplo vo výmenníku tepla v pracovnej tekutine, ďalej pokračuje do reinjektážneho vrtu a cez ten sa dostane naspäť do podložia. Takže je to uzavretý cyklus, geotermálna voda sa nedostane do styku s éterom ani so životným prostredím, čo je teda z jednej strany výhodné a dôležité kvôli ochrane životného prostredia, ale taktiež kvôli dlhodobej udržateľnosti geotermálneho kolektora. Pretože vrátená voda sa znova môže ohriať, dostať sa k produkčnému vrtu a takto môže cirkulovať. Jedna zaujímavosť je, že z reinjektážneho vrtu, ktorý môže byť 1,5 km vzdialený od produkčného, môže vode trvať niekoľko 10 ročí, aby sa dostala zase naspäť k tomu produkčnému vrtu. A v rámci ORC elektrárne je druhý uzatvorený cyklus, to je cyklus spomínanej pracovnej tekutiny. Táto sa tiež absolútne nedostáva do styku so životným prostredím ani s ovzduším. Je v uzavretom prostredí. Po vytvorení elektrickej energie ide cez vzduchové chladiče, kde ventilátory ochladzujú túto tekutinu, aby znova skondenzovala, aby sa dostala znova do výmenníku tepla, kde sa znova ohreje. A takto uzatvorený cyklus generuje elektrickú energiu v podstate neustále. Jednou veľkou výhodou geotermálnej energie je, že z výroby elektriny je ešte zostatkové teplo, ktoré sa veľmi efektívne a veľmi široko využíva aj v zahraničí, napríklad na zásobu centrálnych systémov zásobovania tepla, alebo na napájanie skleníkov, teda v poľnohospodárstve, na chov rýb, na sušenie dreva, na výrobu chladu. Je naozaj veľmi široké spektrum možností využitia tohto zostatkového tepla. Preto je geotermálne efektívny. Elektrina, teplo. Nulové emisie. Má Slovensko potenciál na budovanie ďalších takýchto vrtov, ktoré by sa dali využiť na výrobu energie? Určite áno. V podstate. Určite áno. Naše dve oblasti, na každej z nich predpokladáme možnosť realizovať až 20 MW elektrických inštalovanej kapacity, čiže 20 v Žiari, 20 v Prešove. To je v rámci využitia existujúcich komerčne využívaných technológií. Momentálne nastala
tzv. Geotermálna dekáda podľa EGEC, čo je Európsky inštitút pre geotermálnu energiu. A naozaj veľmi veľa spoločností, aj veľké ropné spoločnosti, giganti, začínajú investovať do tohto spôsobu výroby elektrickej energie. Do popredia sa dostávajú nové technológie, ktoré umožňujú oveľa širšie využitie a nevyžadujú si napríklad existujúci vodný kolektor v zemi, ale naozaj dokážu využívať iba to teplo, ktoré sa v zemi nachádza všade na planete. Takže ide tu v podstate o rozširovanie škálovateľnosti tohto zdroja a možnosť využívať ho nie len tam, kde sme doteraz boli zvyknutí a kde sa nachádza voda, ale aj tam, kde je iba teplo. A hovorí sa, teda vedci hovoria, že v hĺbkach od 5 do 10 kilometrov je toľko tepla, ktoré by dokázalo zásobovať teda nie len teplom, ale aj elektrinou našu civilizáciu po stovky tisíc rokov. A to je teda smer, ktorým sa momentálne uberajú aj nové výskumy, aby sme dokázali túto energiu využiť. Ďakujem. Pán Karaba, pozrime sa, ako je to s veternou energiou na Slovensku. Aký má potenciál a môžeme si urobiť aj taký, dá sa povedať, ideálny príklad, že ako by mal taký ideálny projekt vyzerať, čo by mal obsahovať všetko? Na Slovensku je vlastne v tých výškach okolo 150 až 200 metrov najväčšia veternosť na západnom Slovensku, čiže vlastne celý juhozápad a západ Slovenska je v podstate územie, ktoré je vhodné na výstavbu veterných elektrární. Aj časť stredného a troška aj na východnom Slovensku. Ono s tými technológiami, keď sa rozvíjajú, tak zase ide s tým aj to, že tie nové technológie dokážu využiť aj tie priemerné podmienky. To je vlastne tá situácia už teraz. Čiže taká ten tradičný pohľad na to, že musí tam fúkať, už neplatí úplne, lebo bežní ľudia nevedia, že ako fúka v výške 150 metrov. Tam fúka úplne inak, než na povrchu. A to je práve to, ten rozdiel vlastne, takže viete využiť pomerne veľa územia Slovenska. A ako má vyzerať ten projekt? Ten projekt má vyzerať tak, aby vlastne teraz v súčasnosti už je vlastne situácia taká, že tým, že máte veľké veterné turbíny, ktoré majú rádovo výkon 5 až 6 MW, tak ich nepotrebujete moc veľa na to, aby ste postavili nejaký park, ktorý dáva už aj ekonomický, aj energetický zmysel. To znamená, že už to nie je žiadny les veterných elektrární, už je to zo pár turbín, ktoré sú hodne rozostavené v území, kde ideálne je to nejaké územie, ktoré nie je príliš blízko osídli, alebo sa nachádza v nejakom brownfieldu napríklad. Dobrý príklad je teraz jeden z projektov, ktorý sa pripravuje pri Dusle, Šala, kde už to už je industriálna zóna, takže vlastne okolie tej industriálnej zóny už nie je žiadnym spôsobom akože problematické pre takéto niečo. A práve je to aj vhodný doplnok k tomu. Ten projekt najskôr teda získa nejaký predbežný súhlas samosprávy s využitím toho územia. Potom sa rieši samozrejme aj prístup k pozemkom. Potom sa posudzuje vplyv na životné prostredie, ak ten vplyv, tam je ukončenie nejakou záverečnou správou zhodnotenia, ak tam nie je nejaký negatívny teda ten vplyv, tak potom sa ide normálne do územného a stavebného konania. A samozrejme, počas toho všetkého sa informuje aj tá verejnosť, aj je tam určite aj aktívna participácia, aj dialog vlastne k tomu, aby tá verejnosť rozumela tomu, že keď tu vyrastie nejaká veterná elektráreň, že aké to má reálne dopady toho, čiže nie len asi na papieri. No a na konci je veľmi krátka realizácia. Jednu veternú turbínu viete postaviť za 6 týždňov. Len ten proces tej prípravy a toho prípravy aj povoľovania a financovania je ďaleko náročnejší než tá samotná výstavba. To už keď sa ide do tej výstavby, tak naozaj tam už je to veľmi krátke. A potom výhoda veterných elektrární je, že dokážu fungovať desiatky rokov, pretože ono, aj keď tá časť niektorá časa opotrebuje, tak oni sa vymieňajú tie veci, takže teraz už máte vlastne na svete mnoho tých elektrární, ktoré fungujú 20 a viac rokov a ešte stále fungujú a budú fungovať ďalšie desiatky rokov. Takže vlastne máte tu dlhotrvajúci zdroj, ktorý
na ktorý si už ľudia aj zvyknú a už je aj súčasťou tej scenérie, aj tej krajiny. To znamená, že už v podstate potom vidíte vo filmoch, keď to používajú ako, ako taký ten... To pozadie proste pre rôzne akcie a tak ďalej, že to je, že sú tam tie veterné elektrárne. Takže tak. Ako orientačný zdroj, že tam pri tej turbíne napríklad. Tak kúsok napravo od nej sa popri, potom a popri stretieme. Tom sú samozrejme, pod tým sú poľnohospodári, ktorí si normálne obrábajú pôdu, nebráni im nič, tá veterná turbína im nebráni nejakým spôsobom obrábať tú pôdu, dokonca sú tam všelijaké ešte aj ďalšie, jak som spomenul, že sa tam vytvárajú rôzne také biotopy, to znamená, že nič tomu nebráni a neobmedzuje to nejak pohyb obyvateľov alebo strojov, techniky a tak ďalej, takže má to, asi takto by mal vyzerať potom na konci ten projekt, úspešne zrealizovaný. V ideálnom prípade máte od toho rôzne, by som povedal, už výsledky, to znamená, že toľko elektrín sa vyrobilo, toľko emisí sa ušetrilo na tom a tak ďalej. A potom už je to len čisto obchod s elektrínou. To už je doména pána Kalmana. Opýtame sa pána Kalmana, ale máte trošku inú otázku, že hovorí sa, že jednou z nevýhod elektrickej energie je to, že sa nedá skladovať. Ale viem, že v určitom prípade to ide. A vy máte také nejaké riešenie, sa mi zdá, pri domácnostiach, že keď slnko svieti, ak dobre hovorím, tak sa tá elektrická energia vyrobí a potom sa niekde uskladní a potom sa použije. Dokonca, že vraj sa dá aj predať ďalej do distribučnej siete. Môžete to nejak bližšie vysvetliť? To, že sa elektrina nedá skladovať, už neplatí. Elektrina sa skladovať dá, sú na to rôzne technológie. A dnes sa akože už bežne budujú batériové úložiska. Samozrejme, že je to ešte, alebo tá technológia nie je ešte na vrchole, je niekde na začiatku toho svojho cyklu a myslím, že nás čaká ešte veľa prevratných objavov, ktoré tú technológiu inak cenovo urobí dostupnejšou, ale ešte viac sa rozšíri. Potom sa hovorí o tom, že by výroba vodíku mohlo byť takým uložiskom, pretože vy ho môžete vyrobiť z obnoviteľných zdrojov, ten vodík, a potom ho použijete na výrobu elektriny v čase, keď je tak akoby odložená výroba, odložená spotreba. Čiže to je ďalšia vec. A potom sú rôzne akoby komerčné produkty a služby spoločností, ako sme napríklad my, ktorá ponúka tzv. Akoby virtuálne produkty, virtuálnu batériu, čo je akoby uskladňovanie toho prebytku elektriny v čase, kedy vzniká prebytok a vracia sa v čase, kedy ho ten spotrebiteľ potrebuje naspäť. A ponúkame to pre domácnosti v niekoľkých programoch. Nie je to fyzická batéria, samozrejme, proste ráta to len s tým, že tá elektrina v tom prebytku do tej siete pretečie, my ju v podstate akoby odkúpime, preberáme za to zákazníka za odchýlku a potom ju neskôr vrátime v čase, kedy ju vlastne potrebuje a ten akoby výkup a spätný predaj si len vlastne vysaldujeme. Čiže pre zákazníka to znamená to, že dokáže ten svoj zdroj fotovoltický, ktorý má doma, využívať aj na 100% svojej kapacity, čo mu teda pri určite akoby, alebo mierne vyšších prevádzkových nákladoch, ktoré má ako pri klasické batérii, kde to naozaj si uloží u seba a už to nikam neposiela, ale minimálne mu to pomôže vrátiť skôr tú investíciu a proste využiť tú elektrinu na maximum. Hej. Zároveň môže prípadne a posúvať aj niekomu inému, hej. Čiže môže si ju presúvať medzi odbernými miestami, ak ich má viac, môže ju presunúť nejakému členovi rodiny. Všetko sú produkty, ktoré sú teda buď aktívne, alebo sa chystajú. A so zmenou legislatívy, ktorá sa teraz masívne pripravuje, a nás čakajú ešte ďalšie veci, ktoré by zákazníka mohli osloviť. A ešte viac podporiť rozvoj, aj vlastne domáci rozvoj obnoviteľných zdrojov. Pán Kaliňák, otázka aj pre vás v tomto zmysle. Počuli sme niekoľko, dá sa povedať, riešení alebo noviniek, prípadne už zabehnutých vecí. Ako vyhodnotíte komunikáciu so zástupcami firiem pracujúcich na výrobe a distribúcii zelenej energie? Dostávate od nich takéto informácie? Monitorujeme stanoviska, postoje rezortu hospodárstva. ZMOS mimoriadne aktívne komunikuje s združeniami mest a obcí na úrovni európskych platforiem a sledujeme aj eurofondové výzvy, ktoré sú v tejto oblasti, napriek tomu, že nie sú prioritne zamerané častokrát na mesta a obce, ale nieraz ide aj o súkromný sektor, tak to sledujeme.
jedným dýchom, ale musíme dodať, že aj v prostredí týchto firiem je svojím spôsobom neraz nekalý konkurenčný boj, ak jedna prichádza hneď po druhej a ukazuje, ako je ona dobrá, ako tá druhá niečo zamlčala. A to je ďalšia taká podprahová línia, ktorá neraz môže viesť práve k tomu, že nakoniec tá samospráva povie, nejdem do toho, pretože každý ma tlačil takou silou argumentov, až nakoniec už sám neviem, čo je dobré a čo je zlé, čo je väčšie alebo čo je menšie riziko. Takže aj z tohto pohľadu by práve sme očakávali od štátu jasnú deliacu čiaru, aké požiadavky, potreby je potrebné splniť, zadefinovať a potom by to bolo už vecou možno individuálnych dohôd. Podobne, a poviem to otvorene, asi bude potrebné na Slovensku vyčistiť trh v tejto oblasti, v tomto segmente rovnako, ako sa mimoriadne ťažko a náročne čistí trh v oblasti odpadového hospodárstva, kde prosto obrovská konkurencia nespôsobila len súboj medzi cenou a službami, ale neraz spôsobila aj podrážanie si nôh ostatných partnerov. A teda samospráva bola takýmto spôsobom vytlačená k múru z hľadiska nejakého konkurenčného boja medzi firmami. Takže toto, čo je dnes, je veľmi symbolické. A ak jeden z predrečníkov hovoril o tom, že práve dole pod nami v hĺbke 5 km je teplá voda, ktorú môžeme využiť, ďalší kolega predrečník kontroloval práve tým, že máme priaznivý vietor, tak možno nie je na mieste dnes sa pozerať ani hore, ani dole, a už vôbec nie do minulosti alebo dozadu, ale skôr začneme pomenovávať všetky príležitosti, ktorými dokážeme urobiť z tejto témy bežnú súčasť života v samosprávach, lebo opäť sa bude opakovať, iba stratíme čas a skôr či neskôr sa budeme škrabať na čelo, ako je možné, že sme neodstránili malé veci a chceme ísť riešiť tie najväčšie alebo najviac systémové alebo nákladné. Chce sa niekto z diskutujúcich vyjadriť k tomuto? Ja len poviem, že my celkom aj to, čo pán Kaliňák povedal, je celkom aj pravda v tom zmysle, že my by sme napríklad viacej očakávali aktivity zo strany štátu a vlády na úrovni teda podpory týchto vecí. Žiaľ, doteraz to tak nebolo. Minulá vláda toho bola ešte horším príkladom. Táto vláda je zameraná nejakým spôsobom, ale hlavne na tie ceny stále a tak ďalej. Pritom my tu už máme v podstate nedotovanú energetiku, čo sa týka napríklad solárnej a veternej výroby veternej energie. Takže toto už nie je ani téma dokonca pre tento sektor, ale čo je téma je napríklad, že stále tlačíme ministerstvo životného prostredia, nech si urobí aj oni priority, že akým spôsobom idú troška viacej podporiť vlastne ten rozvoj, že proste umožnia rýchlejšie tie procesy administratívne, že sa špecializuje napríklad tá štátna správa na takéto veci. Keďže nemajú tie informácie, mohla by sa špecializovať. Je to vždy lepšie, keď tam je takáto špecializácia, pretože potom aj tie jednotlivé stanoviská a v rámci tých povoľovacích procesov sú kvalifikovanejšie vyhodnotené. Takže je to už potom naozaj o takej bežnej práci a ak sa to stane bežnou súčasťou života, ako hovoril pán Kaliňák, tak je to myslím, že to, čo presne chceme dosiahnuť nakoniec všetci, pretože to je ono, už to není len nejaká luxus alebo nejaká hračka pre bohatých, pretože je nejaká obnoviteľná energia, ale je to úplne bežná súčasť domácnosti, firiem a dokonca samospráv a regiónov a takým spôsobom, aby to malo pre všetkých zmysel. Presne. Dáme sa aj pána Kalmana, pána Mašeka. Vidíte to tiež tak v podstate, že by to malo byť takou bežnou súčasťou, že by sa to nemalo riešiť ako niečo extra, čo je nejakým spôsobom nové alebo nejaké drahé? Určite, lebo my tu dnes strácame čas diskusie o tom, že či áno alebo nie. Krajiny na západ od nás to už vyriešené majú, áno. A teraz riešia, ako to budú robiť, ako sa k tomu narýchlejšie dostať. Samozrejme, je to
Nedá sa očakávať teraz to, že niekto luskne prstom a že tu budú len obnoviteľné zdroje. To sa nedá, pretože máme tu nejaké jadro, ktoré má pred sebou určite 10 ročia životnosti. Stavajú sa dva nové bloky, ktoré sa snáď podarí spustiť. Hej. A teda ja verím, že sa ich podarí spustiť. Čiže to je vývoj na desiatky rokov, ktorý sa bude postupne nejakým spôsobom meniť. Medzi tým sa aj technológie budú ďalej vyvíjať, preto je dôležité, aby vláda podporovala aj výskum, vývoj, nové veci. Pretože možno o 10 rokov bude efektivita tých zdrojov úplne niekde inde. Nebudeme riešiť to, že tu potrebujeme nejaké plynové alebo uholné zdroje alebo plynové na nejaké vyregulované sústavy, lebo toto proste vyriešia tie obnoviteľné zdroje alebo iné technológie, ktoré vlastne medzi tým prídu. Čiže dôležité je áno osveta, dôležité je podpora výskumu a vývoja a dôležité je to, čo sme sa bavili a preto diskusiou je, aby tu bol niekto, kto má jasnú víziu. A vízia nie je volebné obdobie. Vízia je niečo, čo presahuje volebné obdobie, čo presahuje život jedného človeka, aby sa už postupne na tom pracovalo, aby naše deti a vnúci mohli zažívať ten užitok, lebo dnes tá vízia trvá 4 roky, po každých voľbách sa zmení a snáď sa možno dočkáme toho, že tieto veci budú presahovať jednak nejaké hodnotové politické nastavenie tej vládnej reprezentácie. Pán Mašek, ako to vy vidíte? No, rečníci povedali viac menej všetko. Ja sa musím len stotočniť hlavne s tým, že osveta musí začať pri vzdelávaní. Jednoducho ľudia potrebujú mať prístup k informáciám, potrebujú trošku viac využívať kritické myslenie k tomu, čo sa k ním dostáva, čo vyfiltrujú a berú ako jasnú vec. Častokrát sa stretávam skôr s dojmami ľudí, ako s nejakými faktickými reakciami na to, ako sa veci majú. Takže jedna z vecí, ktorá by naozaj pomohla, a je to z trošku iného súdka, je naozaj to vzdelávanie a napríklad trošku školstvo posunúť na vyšší úroveň smerom na západ. A ešte sa opýtam pána Kaliňáka. Pán Kalman hovoril o tej vízii, ktorá by nemala byť len na tie 4 roky, čo je vlastne jedno volebné obdobie. Ako na to? Alebo akým spôsobom z vášho pohľadu by sme to mohli posunúť ďalej? Súhlasím s tým. Ja možno ešte dodám, že my sme svedkami toho, že stále keď sa zvolebníva, tak cítime z tých volebných sloganov také volebné hormóny, ktoré hneď po výsledkoch oznámenia volieb už utichnú. A tu sa ukazuje, že Slovensko, ak nevie naformulovať víziu, nech sa aspoň inšpiruje tým, čo funguje v zahraničí veľmi dlhé roky. Ak si uvedomíme, na Slovensku z okolosti v októbri bude mať 30 rokov od znovu obnovenia miestnej územnej samosprávy a schválenia prvých zákonov a presne sme na tom v takom istom období boli my, ako aj Česi, Maďari, aj Poliaci. A logická otázka, ako nás z hľadiska komunálu v mnohých aj týchto oblastiach mohli predbehnúť. Nebolo to preto, že sme my cúvali, ale bolo to preto, že práve oni mali tú víziu. Takže z iného úhla pohľadu musí tu byť zrejme spoločenský dopyt po téme, ktorá pritlačí politikov k vízii a ktorá nedovolí to, aby sa vízia menila podľa výšky volebných preferencií. V opačnom prípade opäť budú tieto diskusie s tým, že budeme nariekať, kde sme urobili chybu, ale tá chyba bude vtedy, ak sa nedáme dokopy na úrovni sociálnych partnerov a nevytýčime si pozíciu, kde je úloha verejného a privátneho sektoru a kde sú naše oprávnené požiadavky k tým, ktorí tvoria legislatívu a mali by formulovať víziu. Ďakujem. Páni, ja vám ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie. Myslím, že tu odznelo veľa zaujímavých aj podnetých názorov, inšpirácií, postrehov. Ďakujem pánovi Michalovi Kaliňákovi, s ktorým sme sa spájali cez Telemost, riaditeľovi a hovorcovi kancelárie z MOS. Ja ďakujem veľmi pekne, bolo by pán chcel s vami diskutovať. Príjemný deň. Ďakujem aj Jánovi Karabovi, riaditeľovi Slovenskej asociácie fotovoltického priemyslu a obnoviteľných zdrojov energie. Ďakujem aj ja. Takisto Petrovi Kalmanovi, CEO a founderovi spoločnosti Greenlogy. Ďakujem pre všetkým pekný, príjemný deň, zelený deň. A ďakujem aj pánovi Michalovi Maškovi, projektovému manažerovi spoločnosti PV Energy. Ďakujem za pozvanie a skvelú diskusiu. A vám, milí diváci, želám ešte pekný zvyšok dnešného dňa. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregióny.sk.